Dnes varíme rýchly špenátový šalát s brusketou, rajčinami a hlivou. Do rozhoriatej panvice s repkovým olejom vložíme na mesiačiky nakrájané paradajky. Pridáme na lupienky nakrájanú cibulu a na väčšie kusy nasekanú alebo narezanú hlivu kráľovskú. Jemne ju opečieme, aby pustila šťavu a svoju vynikajúcu arómu. Nezabudneme prisoliť morskou soľou. Potom si nakrájame brusketu, ktorú necháme chvíľu prepiec v predhriatej rúre na 180 stupňov, aby bola chrumkavejšia. Natrháme si zo pár lístkov mladého špenátu a hodíme do pánvice, necháme ho len spariť a pridáme čierne korenie. Ďalej si urobíme jednoduchý bleskový dip. Do kyslej smotany pridáme soľ, mleté čierne korenie, olivový olej a natrháme zo pár stoniek čerstvého kôpru. Servírujeme na tanier postupne. Najskôr dip, potom pečená hliva s cibulkou a paradajkami a na záver plátky tvrdého talianskeho syra pecorino. Do zjedenia, priatelia!